Dobrý deň, milí mladí priatelia. Keď som bol vo vašom veku, parný stroj bol ešte horúca novinka. Doslova. Svet sa mení rýchlo. A ak si myslíte, že je dnes ťažké byť inžinierom, vedcom či energetikom, skúste si predstaviť, ako v 19. storočí vysvetľujem parnú turbínu ľuďom, ktorí si mysleli, že para je len na varenie zemiakov. V mojich časoch sme nemali YouTube tutoriály ChatGPT, nevedel som cez tým si zavolať Einsteinovi. Mali sme len papier, ceruzku, veľa kávy a predsa sme dokázali veci, ktoré ešte dnes poháňajú svet. V tom je technika krásna. Tvorte, skúšajte, pýtajte sa, bavte sa technikou a bavte sa aj na vlastných chybách, lebo práve tie vás posunú ďalej. Ďakujem, že ste tu.